sa spomenie hrad Devín, každému sa vybaví zrúcanina pri Bratislave, ktorá je významnou historickou pamiatkou. Ale iba málo kto tuší, prečo je zrúcaninou. V roku 1809 ho dal Napoleon Bonaparte vyhodiť do vzduchu spolu s ďalšími 3 významnými hradmi v okolí. A jedným zo zničených hradov bol aj Pajštún, ktorý sa vďaka dobrovoľníkom podarilo dostať do pôvodného stavu. Zatiaľ len v malej podobe, ale plány s obnovou zrúcaniny majú veľké. Nad obcov Borinka sa týči voľakedy majestátny hrad Pajštún. Prvé zmienky o ňom pochádzajú z roku 1271. Dnes sú z neho už len ruiny. Avšak vďaka niekoľkým nadšencom, ktorí sa historickú pamiatku snažia zachovať, by časom mohol byť pre verejnosť krajším miestom. Jedným z nadšencov je aj pán Hajdu, Slovák, ktorý desiatky rokov žije v zahraničí, ale hrad mu čaroval ešte v mladosti. 55 rokov som na tento hrad chodil od minus 20 zimy po plus 35 horúčavu. Tam sa cítil slobodne, čisto, voľne. Na námestí v obci Borinka pribudla replika hradu, ako asi vyzeral v čase jeho najveľkolepejšieho obdobia. Tento dar pán Hajdu považuje za svoj životný odkaz pre ďalšie generácie. Čestalo dosť trnita, lebo nie každý si vedel predstaviť, tak jak som to ja chcel. A nakoniec som našiel ďalších 4 ľudí, ktorí to spolu so mnou pretrastili na tú veľkoleposť a monumentálnosť vedeli. Juraj Hajdin, televízia Joj.